Ahojte moji milí. Keď vieme, že naša reakcia na situácie vytvára ten výsledok, tak ako sa môžeme lepšie pripraviť na to, ako na situácie zvonka, ktoré prichádzajú nečakane, ako čo najsprávnejšie reagovať. A spomenula som v jednom videu, že je to napríklad poprvé zmena tej reakcie na minulé situácie. A dnes vám chcem porozprávať o tom, že aj bdelá prítomnosť, to znamená, že bytie vo vedomej prítomnosti, vedomé bytie v prítomnosti vie tomuto napomôcť. Takže keď my sme bdeli, keď vedome vnímame, čo sa akurát deje, vedome aj sami seba vnímame, ako reagujem, čo sa vo mne deje v tejto situácii, tak už vtedy si vieme, častokrát to nejde, ale väčšinou si vieme nastaviť, ako chceme na danú situáciu reagovať.